Zdravím všetkých pri počúvaní Psychokaviareň podcastu. Moje meno je Ivan. Ako to už v kaviarni býva zvykom, ľudia sa rozprávajú na rôzne témy, ktoré každý z nás rieši občas v hlave. Či už sa jedná o vzťahové témy, filozofické, duchovné alebo obyčajné premýšľanie o nesmrteľnosti chrústa, to všetko nájdete práve tu. K vážnym témam samozrejme pozvem na kávu odborníkov, ktorí sú kompetentní vo svojom obore sa vyjadriť bližšie k danej téme. Psychokaviareň. Podcast o tom, čo riešite vo svojej hlave. Príjemný dobrý deň vám prajem, či už za volant, pokiaľ sedíte v aute a počúvate tento podcast cez niektorý zo streamov, napríklad Apple Podcast, Spotify alebo Google Podcast, a možno ste práve v pohodlí domova a pustili ste si tento podcast na YouTube pri varení alebo pri dobrej káve. Kľudne mi môžete aj napísať, kde alebo kedy, pri akej činnosti počúvate podcasty, a to buď na Instagrame alebo Facebooku, pokiaľ si nájdete na spomínaných sociálnych sieťach účet Psychokaviareň podcast. Toľko úvodné info o tom, kde všade nájdete tento podcast a o tom, aké máte možnosti, ako si ich vypočuť. A možno aj niektorí zo starších dielov, tých je už niekoľko, ale možno spomeniem len pár, ako napríklad podcast o tetovaniach, o manželstve, o strachu, o prázdninách, či na tému gender, ktorý je rozdelený do 3 častí. Dnes opäť to bude o téme, ktorá možno u mnohých z vás vyvolá rozruch. Ako predošlý rozhovor s transženou, ale je to presne cieľom týchto podcastov. Rozprávať sa o témach, ktoré možno riešite občas v hlave a ktoré si myslím ja, že by potrebovali vašu pozornosť, aby naša spoločnosť mohla fungovať možno trochu lepšie. A preto som sa rozhodol prostredníctvom podcastu vám sprostredkovať rozhovor, aj keď v dnešnej časti to bude skôr storytelling, o jednom dievčatku, ktoré bolo adoptované a nemalo to jednoduché. No nie kvôli tej adopcii, ale kvôli farbe jej pleti. Ešte by som vám rád pripomenul, že máte tu moc tento podcast dostať do povedomia ľudí a pomôcť tak rozrásť sa našej komunite tých, čo majú chuť navzájom zdieľať to, čo riešime vo svojej hlave. Stačí, ak prezdielate tento podcast na vašich sociálnych sieťach. Ale teraz už naozaj poďme na dnešný storytelling. Psychokaviareň. Podcast o tom, čo riešite vo svojej hlave. Môj životný príbeh začína mojím narodením. Narodila som sa 28.4.1996 a začalo to tým, že keď som mala 2 mesiace, tak vlastne som prišla o svoju maminu. Zomrela na to, že jej zlyhalo srdce. Boli tam že vraj problémy aj s pankreasom, ale teda ten základ toho úmrtia bolo teda, že jej zlyhalo srdce. Ak by sme sa začali pýtať na teda moju rodinu, teda otec, babka a súrodenci, tak by sme vlastne zistili to, že ocinovi oznámili, že má teda dceru, že teda sa narodilo dievčatko. Prišiel do nemocnice sa pozrieť na mňa, ale poviem to tak jednoducho, že proste to zrejme nezvládol a rozhodol sa, že teda ma tam radšej nechá a bude si žiť svoj život po svojom a bezo mňa. Babka bola veľmi ochotná, alebo teda neskôr ochotná, chcela byť so mnou, ale vedela, že to nezvládne. Takže jedine, čo mohla spraviť v tej dobe, že za mnou chodila aspoň do tej pôrodnice sa za mnou pozerať. Mala o mňa záujem, stála o mňa, ale stále si viac a viac uvedomovala, že proste to nezvládne. Ešte možno by som mohla upresniť, že som sa narodila v Prešove. A predstavme si obrovskú budovu, kde na prvom poschodí je pôrodnica, nemocnica a hore je dojčenský ústav. Takže v podstate moja cesta od narodenia po dojčenský ústav trvala tak pár sekúnd, keď ma odviezli v postielke rovno hore. Ešte predtým predchádzalo to, že teda babku museli presvedčiť, ani nie že presvedčiť, ale teda aj povedali, že o Natálku sa nebudete vedieť starať. Ona si to uvedomila a tak teda prestala za mnou chodiť, takže ma dali do dojčenského ústavu. Som veľmi rada, že si to obdobie fakt nepamätám, lebo asi je to zlý pocit, keď ležíte v postielke a nikto za vami nepríde, keď plačete a keď chcete tú mámu cítiť, že ten pocit tam proste nebol a nepamätám si ho aspoň. Takže možno, že je to lepšie, že si to hlavne teda nepamätám. V tej dobe, okrem mňa, moja mamina porodila ešte ďalších 7 súrodencov. Ja som bola 8. No dobre, v tej dobe, akože nie ste všetci sedmorčatá. Nie, len okrem mňa sa narodilo, teda ešte predtým ďalších 7 súrodencov. Jasne. A ona tým, že vlastne mamina zomrela, tak vlastne sa starala o tých ďalších 7 súrodencov. Tým, že ocino, že vraj v tej dobe už mal inú rodinu, takže v podstate tá starostlivosť zostala viac menej na nej. Jasne. A Čiže babka sa starala o tvojich súrodencov, ktorí boli starší od teba. Ktorí boli starší. Ja som bola najmladšia, no. Pokračovalo to vlastne tým, že bola som zdravé dieťa, čo na tú dobu zrejme bol taký zázrak.
Ale keď som mala rok, tak si ma adoptovali. Poviem to ešte úplne od začiatku v podstate, lebo som to trošku predbehla. Ale v Bratislave bol jeden manželský pár, ktorý sa práve prednedávnom zobrali v podstate a veľmi túžili po dieťati. Problém bol, že moja mamina teda nemohla mať deti. Veľmi po nich túžili s ocinom, snažili sa. Oci hovorí, že robili sme preto všetko, len aby to proste fungovalo, ale nešlo to. Dokonca mamina hovorila, že už riešili také veci, že kalendár, proste všelijaké tie bylinkárky, ale nakoniec teda zistili, že teda problém je u maminy a teda ocino povedal, že však na svete je veľa detí a teda poďme to riešiť touto cestou a že teda urobme si my tiež takú rodinu. Začali v Bratislave, pretože vedeli, že tých detských domov je viac. V Bratislave bol detský domov, kde boli mníšky. Deti boli veľmi zlaknuté. Mamina doslova hovorí, že sa držali suknitej mníšky, že proste nechceli sa ani objať, ani dokonca hrať. Takže pokračovali v ďalších detských domovov. Poviem pravdu, že nepamätám si presne tie mesta, kde boli, ale teda bolo toho viacej. Mamina vždy hovorí, že potom prišiel taký moment, keď im niekto povedal, že počúvajte, ale veď na východe je veľa tých detských domovov, že OK, budú to poväčšine rómske detičky, ale sú zdravé. V Prešove našli môjho brata, ktorý je o 2 roky starší. Nie je môj biologický brat, ale teda tým, že si nás adoptovali, tak už bol môj brat. Volá sa Rudko. Jeho mamina nezvládla starostlivosť, takže ho nechala v detskom domove, ale v podstate rodičia mu urobili tú rodinu trošku skôr a teda v tom 96. roku si prišli v podstate, teda 97. si prišli pre mňa. Z Prešova do Bratislavy to bola teda trošku dlhšia cesta. Mamina spomína, že Natálka, ty si celú cestu preplakala, že to bolo hrozné, že by sme boli úplne z toho hotoví, že teda jak to bude, ale že teda už vtedy vedeli, že budem temperamentné dieťa, že teda je to tam. A ocino, kebyže to sedí ocino a sa ho spýta, že ako si ma našiel, lebo vlastne mamina zostala s Rudkom. Ocino sa prechádzal po chodbe a teda videl tam tie izbičky na chodbe a niekde krík, niekde bolo ticho a v jedných dverách videl, že jedno dievčatko strašne plače a to dievčatko som bola ja. Takže vlastne tak prišiel ku mne a vlastne si ma zobral na ruky a doniesol ma mamine ukázať, že teda asi som teda vybral a mamina teda bola spokojná a teda vlastne prišla na adopciu. Nastal tam trošku taký menší problém. Nebola som právnicky voľná, to znamená tým, že babka chodila sa za mnou pozerať do detského domova, aj keď sa v podstate, nie že zdala, ale v podstate vedela, že sa o mňa starať nemôže, stále o mňa javila záujem. A toto je veľký problém aj v dnešnej dobe, ako náhle javí biologický rodič o svoje dieťa, ktoré je v detskom domove, tak nemá právo na adopciu. Nemôže si ho niekto zobrať. Že musí sa ho zrieknúť. Áno, musí sa ho zrieknúť, presne tak. Takže v podstate tam trošku pomohol detský domov a teda prišli za babkou do rómskej osady Sabinové, že teda Natálka má možnosť ísť do novej rodiny, že je zdravá, že tá rodina bude v Bratislave a že teda môže to dopadnúť dobre. Tak babka súhlasila a tým pádom vlastne išli papiere na adopciu. Prebehlo to veľmi rýchlo a vlastne o pár mesiacov som už bola v novej rodine. Hovorila som, že teda v rómskej osadi bývala babka, to znamená, že ja som Rómka, aj môj brat je Róm a teda možno, že to bude znieť divne, ale teda od malička vlastne bol s tým problém v našej spoločnosti, aj to stále je. Možno si človek povie, že však keď sú to malé deti, tak ako čo je na tom? To som sa chcela opýtať ja, že teda keď si vyrastala v Bratislave a predpokladám v bielej rodine tým pádom, podľa toho, čo vravíš, tak či to bol nejaký problém, alebo či si to pociťovala ako dieťa, že si teda Rómkou. Lebo predpokladám, že hneď ti to nepovedali, či? Vedela si o tom od začiatku? Mne to hovorili, keď som začala trošku vnímať farbu pleti, konkrétne v lete na dovolenkách, keď moji rodičia boli bledí a my s rodinou sme boli stále tmavší a ono to nejak neprestávalo. Takže videla som v zrkadle, že som nejaká iná, že ináč možno niektoré veci beriem a vtedy mamina mi hovorila, že áno, ale veď vy ste taký istý s Rudkom, len ste proste Rómovia. My sme najprv tomu nerozumeli, že čo to je, až potom nám o tom začali viac rozprávať. Že však pozri, jak furt tancuješ, pozri, jak furt spievaš, že to ste vy, že to je proste znamená, že to je ten význam toho slova, že si Rómka, že si viac temperamentnejšia, viac sa chceš hrať, smiať a že to je to vaše. Mm-hmm. A že teda detičky majú s tým trošku problém, dokonca rodičia s tým mali problém. Bolo to ťažké obdobie. Fakt, akože na túto otázku by ti možno lepšie zodpovedali moji rodičia, lebo ja si neviem predstaviť, že by som mala dieťa, na ktoré by sa ľudia pozerali s takým pohľadom, že ona je proste
tmavá, môže urobiť nejaký problém, alebo niečo ukradnúť, alebo nehrajte sa s ňou, lebo môže mať niečo na sebe, čo vám môže uškodiť. A tak našťastie veľmi im pomáhala hlavne mojim rodičom tá viera a tá láska, že to bude dobré. Že my vieme, prečo sme to spravili, vieme, že to bude ťažké, ale zvládneme to. A tak aj k tomu pristupovali. Samozrejme, že boli problémy, dokonca v rodine. Detko možno bol tak trošku zlaknutý, ale nemyslel to zlom, bolo to pre ňo nové a môžem povedať, že do konca jeho života sme mali spolu nádherný vzťah a veľmi nás ľúbil a v živote by na nás už nepozeral nejak zle, ale možno, že to, že proste sú to deti také a také, tak možno, že dostal trošku taký menší strach. Ale ináč to bolo horšie na ulici, vonku, na ihrisku možno, medzi deťmi. Ja som to vnímala hlavne medzi deťmi, že mamina hovorí, že ty si vystačila sama s kriedami a neriešila si to, ale ten pocit tam určite bol, hlavne z rodičov, že cítili to, že tá spoločnosť sa pozerá ináč. A dokonca... Pokiaľ ťa nechcú prijať do toho kolektívu, tak nič ti neostáva, len sa hrať sama. Hej, v podstate áno. A potom vlastne prišla škôlka na rad, čo bol prúser. Ja si pamätám iba také nejaké chvíle tam strávené, ale teda nebolo to nič moc. Poviem iba takú jednoduchú príhodu. Raz ocino, keď pre mňa prišiel do školky, tak jedno dievčatka sa ho spýtala, keď ma už obúvala, išli sme domov, že Natálka je taká čierna, že prečo to je, že prečo je Natálka taká čierna? A ocino povedala, že pretože Natálka pije veľa kakauka, tak preto je taká čierna. Akože myslím si, že vybral veľmi správnu metódu a teda správne slova použil, aby to dieťa trošku pochopilo. To je možno tá lepšia vec. Tá horšia vec je tá, že nemyslím si, že je v pohode, ak dieťa povie niečo takéto. Je fajn, že rozoznáva farby a teda vidí ten rozdiel, ale medzi deťmi to robí zlobu. Ja som z toho úplne prekvapený, jak vravíš, že prečo je Natálka taká čierna a podobne, lebo ja keď som ťa videl prvýkrát, tak ja prisahám Bohu, ja by som nepovedal, že si Rómkou. No, ja som si myslel, že akože niečo exotické tam bude. Ďalšia vec je, že vravíš, že prečo je Natálka taká čierna. Teraz som sa akože pozrel na seba, lebo pravdepodobne tí, čo nás počúvajú, tak asi nevedia prečo zrazu vzniklo ticho, ale pozrel som sa na seba a nie som o nič svetlejší. Pritom neviem o tom, že by som mal v rodine nejakú rómsku krv, ale je pravda, trošku odbočím na odľahčenie, že ja keď som sa narodil, tak mi mama vravela, že keď nosili deti potom na kojenie, lebo v tej dobe, že neboli decká na izbe s matkami, tak nevedela si ma nájsť na tom vozíku, pretože rómske deti boli v tom spodnom rade. Aha, sranda. A ja som bol medzi nimi. To vážne? Aha. Takže automaticky ťa k nim vlastne priradili v podstate. Tým, že som bol taký tmavý už aj keď som sa narodil, tak ma dali medzi tie tmavé deti na spodku a mama ma hľadala hore v tom bielom rade, čo je akože dosť smutné, keď sa nad tým tak človek zamyslí, že už tam existuje takáto segregácia. Áno, áno. A vrajím, hľadala ma medzi tými bielými deťmi a potom zistila, že som v tom spodnom rade, takže tak bolo nepríjemne teda tej sestričke údajne, že odvtedy ma nosila extra na rukách ak máme, alebo sa za to hanbila, že ma dala niekde inde. A niekoľkokrát počas života sa mi stalo, napríklad v autobuse si prisadol ku mne taký starší pán a že počúvaj, nekúpiš pesničky, teraz sme nahrávali kazetu, to je v tej dobe ešte to bolo na prelome, že kazety a už CDčka. Áno. A že nekúpiš sa kazety, teraz sme boli tu na Vrožňave, sme nahrávali s kamarátmi pesničky. A hovorím, viete, ale ja už kazety akože nemám kde počúvať. No, ale však také, vieš, naše pesničky. Ako sa voláš? Zelenka. Ty nie si náš. Aha, takže už nepodľa príziska, už aj podľa výrazov asi. No, takže asi to zrovna to priezvisko nie je také typické, ktoré by zapadalo medzi nich. Medzi tých mojich kamarátov, ktorí spievali a nahrávali kazety. No a potom ešte samozrejme stalo sa mi aj už keď som bol v dospelosti, keď sa mi narodila dcéra a ona tiež je taká tmavšia ako ja. Kdežto syn je presne taký svetlý ako Monika. Aj keď stále tvrdím, že oni sú takí, že akože myšung a nás obidvoch, takí miešanci. Ale Emka, keď sa narodila, tak tiež bola presne taká tmavá. Akože originál by som nepovedal, že je to Rómka. Jednak jednej. A keď som potom prišiel na návštevu, tak mala sestrička tiež jedna takú poznámku na manželku, že už chápem, prečo je taká tmavá.
lebo keď videla manželku, že je úplne asi jak mlieko, biela, hej, akože svetlá, oproti mne oveľa svetlejšia a ešte k tomu má také špinavé blond vlasy, takže aha, už chápem, prečo je taká tmavšia. Ale to som len tak akože odbočil trošku, len kvôli tomu, že ma fakt akože zaskočilo to, že praví, že Natálka bola čierna, ale kľudne pokračujeme teda ďalej v tom slede tých udalostí. Možno by som ešte doplnila, že toto isté riešili aj naši, keď si pre mňa prišli do detského domova a ma videli a hovorili, že bože, ale tá Natálka na to, že je Rómka, že ona je nejaká bledučka, že čo v tom je, že ona je naozaj akože čistokrvná, že teda nemá proste polovičných náhodou rodičov Rómov, že nie. Natálka má aj otca, aj mamina bola Rómka. A že nebojte, že dajte ju na slniečko, že to bude fungovať. Takže mamina ma dala na slniečko po prvoch dňoch a bolo vybavené, takže už teda potom som začala naberať ten pigment. Ale áno, čím som bola staršia, od tej 15-ky sa mi viac menej stávalo presne to, že ty si nejaká Kubanka, Španielka, že ty ani na to nevyzerá, že vôbec mi to nepríde, že by si bola Rómka. Áno, som za to v podstate vďačná, lebo teda videla som svojich súrodencov a teda oni sú takí možno tí klasickí, ale mám ich rada, akože je to v poriadku, len teda akože ten rozdiel tam je trošku vidieť. Bohužiaľ, takto som nevideli potom ani na strednej škole, teda ešte som preskočila základnú školu, ale to asi necháme tak, lebo to teda nebolo moc na chválu. Teda akože rasizmus bol na každodennom poriadku. Pozri, pokiaľ chceš, môžeme to preskočiť, ale mňa by to akože fakt zaujímalo. Dobre. Lebo myslím si, že je dôležité o tom rozprávať, aby ľudia pochopili, že nie je to správne. Nie je to správne, len... Už duplom, keď vravíš, že... Ale akože môžeme sa aj o tej škole baviť. Ja som to len nechcela možno vyťahovať, že teda nebudem určite konkretizovať ľudí a školu a tak, ale teda... Dobre, tak ako nemusíš povedať konkrétne, o ktorú školu sa jedná, alebo o ktorých spolužiakov menovite sa jedná, aj keď prečo nie? Nech ľudia vedia, kto je sviňa. Hovorí sa, že treba odpustiť a ísť ďalej. Akože v podstate je mi to v podstate ako... Ľúto. Ale dobre. No tak základná vec je tá, že teda som menila viac tých škôl, lebo teda aj dokonca aj škôlky, lebo teda bol problém sa trošku socializovať a byť socializovaná medzi ostatní a teda mi dať ako keby to povolenie to nazveme, alebo teda, že poď teda k nám a budeme sa s tebou baviť a hrať. Základná škola bola trošku inakáva, vzhľadom na to, že v druhom ročníku mi zistili poruchy učenia, problém s čítaním, s písaním, takže prišlo jasné odporúčanie od logopedičky, že teda a od školy, že teda existujú školy pre deti s poruchami učenia, že je to lepšie, že ten prístup je individuálnejší a že to učenie pôjde pomalšie, ale že pôjde. Na chvíľu ťa preruším. Áno. Školy s poruchou učenia. Integrované. OK, čiže nemám si predstaviť tú typickú... No. Počkaj, ako sa to volalo? No. V tej dobe, kedy ja som chodil do školy, taká pomocná škola, či čo to bolo? Osobitná sa o tom u nás volalo. Nie, predstavme si to ako normálnu školu základnú, kde sa urobili individuálne triedy, špecializované triedy pre integráciu a vlastne učiteľky mali že vraj nejaký kurz, alebo ja neviem, jak to mám proste nazvať, vedeli, ako s nami pracovať. Tam by som trošku namietala, ale teda akože išlo im to aspoň. Dobre, tak to je ešte ten lepší prípad, lebo ja si pamätám do školy, že u nás ako náhle decka, ktoré v dnešnej dobe by si povedal, že neviem, ADHD alebo dyslexia alebo podobné problémy, ktoré sú a napriek tomu to dieťa ešte môže akože normálne sa učiť a všetko len potrebuje možno špecializovaný akože prístup, tak v tej dobe tie decká automaticky išli do tých osobitných škôl, kde proste si mohla zabudnúť na to, že by čokoľvek to dieťa potom v živote dosiahlo. Lenže doba išla dopredu, u mňa bol fakt problém, že ja som mala začať čítať a proste nešlo to. Okrem toho pani učiteľka na mňa pozerala, že som nebodaj, že sú nejaké iné problémy, hej, nebudem to nazývať, že blbá, alebo teda, že proste, že to nejde. Bolo to na mne vidno. Deti to absolútne v tej dobe nechápali, vysmievali sa mi, smiali sa. Doteraz si spomínam na nejakú blbú hru o čítaní článkov na čas. Boli sme rozdelené na dve skupiny. Samozrejme, že ja som nevedela prečítať nič, takže naša skupina prehrala a odtedy to bolo katastrofa. Pani učiteľka pravidelne si volala našich do školy, že v čom je problém. Pretože Natálka nevie, nedá sa, nejde to. Takže teda OK, tak teda vyberieme inú triedu. Takže nakoniec sa rozhodli, že teda v Dubravke je jedna taká škola, kde sú teda integrované deti, že to teda pôjde a že to bude fungovať. Takže to teraz skúsme. No
Okrem toho, že tam boli deti s poruchami, tam boli deti aj, ktoré mali poruchy správania, takže bol to taký mix. A tam bol ten problém, že dávali to dosť zožrať svojím spôsobom, tú inakosť. Možno, že tam bol strach a teda možno, že počúvali od rodičov, že teda ako náhle niekto tmavší, tak to je problém, alebo ako náhle je niekto iný ako od nejakej normy, takže klasicky modré oči, biela pokožka, blond vlasy, tak je to v pohode. Ako náhle niekto je iný, nosí okuliare, náhodou je Róm, alebo teda má nejaké iné problémy, tak treba ho dávať dole, treba mu to dávať neustále najavo, že je iný a že teda sa s ním nemôžeme baviť ani hrať. Ono, na jednej strane vo všeobecnosti počúvam stále, že deti sú akože dokážu byť kruté navzájom a že ti dajú vyžrať akúkoľvek inakosť, ale na druhej strane si myslím, že strašne záleží aj na tom, z akého prostredia to dieťa pochádza. A čo mu rodičia dali do hlavy. Áno, pokiaľ tí rodičia budú neustále nadávať na iných za to, že sú, ja neviem, lebo ten je homosexuál, lebo ten je cigán, alebo Róm, teda, alebo ten je ja neviem čo, tak automaticky to dieťa vyrastá v tom istom. Ale tuto bol konkrétne problém, presne čo si ty hovoril, že proste ty ako náhle žiješ v tom prostredí, kde sa o tom rozpráva, kde to proste vidím, počujem, čítam, pozerám v telke, tak to dieťa to do seba podľa mňa nasáva. A ono to potom dáva zo seba von, pretože to chce praktizovať, lebo ho to doma naučili. On nerozlišuje, že to niekomu ublíži, že toho človeka si človek zapamätá do konca svojho života. Že si budeš pamätať slovo po slove, čo ti povedal. Že si budeš pamätať, čo máš na sebe, čo mal on na sebe, aká tam bola vôňa, či bola prestávka, aká bola potom hodina. Že vlastne ono ti to robí neskutočný chaos v hlave a potom dlho to trvá, kým sa z toho dostaneš a hlavne začneš mať rád samého seba. A brať sa ako človekom, lebo oni ti furt dávajú najavo, že si niekto iný, že si nepriateľný pre našu spoločnosť, že si gorila, ktorá vyšla práve z klietky, že párkrát ti niečo hodia do hlavy, alebo že ťa zatvoria v šatni a smejú sa na tom, alebo že proste ti niekto povie, že keď si Róm, tak sa proste obes, lebo to je proste úplne že katastrofa, že na čo tu žiješ. A potom si uvedomíš, že o môj Bože, a teraz čo? Pretože ty máš chodiť do školy, máš dávať v škole nejaké výsledky, chceš mať nejaké známky, vieš, že doma čo robíš, čo sa len dá, môžeš tam sedieť koľko chceš, proste ti to nejde. Rodičia s tebou pilujú všetko, nájdu si na teba čas, učia sa s tebou, kúpia ti veľkú tabulu s kriedami, lebo vidia, že ťa baví kreslenie a hranie sa na učiteľku, tak aby ti spríjemnili to učenie, tak ty budeš učiť tých rodičov to, čo ste sa vy spolu predtým hodinu naučili. Jasne, ale to je akože veľmi dobré. Hej, akože takéto pomocky boli doma, fungovalo to. Napríklad násobilku sme sa učili s maminou na kachličkách v kúpeľni, lebo pochopili, že ako náhle si sadnem za ten stôl, dám si do ruky to pero, zošit, tak proste ja plačem, ja mám z toho depresiu, nejde mi to, môžem čokoľvek robiť, nezopakujem to správne, tak proste mamina vymyslela, že budeme sa učiť mimo stolu, budeme sa učiť v priestore, budeme sa učiť na kachličkách. Ja si dodnes to pamätám, že sa to učili, mamina zobrala veľké pravítko a ukazovala mi na tie kachličky a pekne sme sa to naučili. Takže áno, tuto to doma fungovalo, ale ako náhle som vyšla do tej ulice, do tej spoločnosti, kde bolo treba sa socializovať, kde bolo treba nejaké vzťahy rozvíjať a nejaké priateľstva, tak to bolo tabu. Proste to nešlo. A znova od začiatku. Ako keby si každý deň budoval stále tú istú stavebnicu, ktorú vidíš pred sebou a stále každý deň ju postavíš ju doma, ideš na ulicu, trošku niečo postavíš a zasa ti ju večer celú ti ju zbúrajú, lebo ideš s maminou do obchodu, ideš do školy ráno, po obede ideš na tréning a už si zasa tam. A ako keby už po nejakom čase pochopíš, že teda čo? Ako čo mám robiť? Keď vonku ťa nechcú, lebo si iný, doma ti to ide, ale pre teba dôležité aj to vonku, nielen to doma, lebo vieš, že jedného dňa vyletíš z toho hniezdočka a budeš musieť vedieť fungovať v tej spoločnosti. A tá snaha učiť sa a robiť bola možno bola vo mne strašne veľká, ale strašne ma deprimoval prístup niektorých učiteľiek, že napríklad mali sme nejaké básničky, klasika Morho, a ja som sa ju chcela naučiť celú. Oni nám dali ani polku sa naučiť. Proste, že na čo? Vy to nebudete potrebovať. Doslova povedala, že vy to nebudete potrebovať. Vy sa to nikto nenaučíte. A ja som sa naučila viac ako polku. Dostala som z toho 3, ale ten pocit, že som schopná sa naučiť aspoň niečo, bol pre mňa fascinujúci. To bolo niečo tak úžasné, že som niečo schopná, lebo neustále nám dávali najavo, že vy ste tí integrovaní a čo budete vy robiť a choďte na učňovku a žiadna maturita, že ako keby nás furt hádzali do takého jedného pomyselného vreca, že na čo sa budete učiť, keď to vlastne neviete. To je presne ten prístup, ktorý som spomenul na začiatku, keď sme sa tam začali teda baviť, že aj v tej dobe, kedy ja som chodil na základnú, tak to fungovalo tak, že presne decká, ktoré mali nejaký problém, tak ich automaticky dali do tej osobitnej alebo pomocnej školy a tým pádom ten prístup nebol o tom, že potrebuješ osobitný prístup, aby si dokázal to, čo
dokážu ostatní, ale aby to bolo o tom, že niekde si odložený, aby si mal teda tú povinnú školskú dochádzku a potom už niekde s tebou čokoľvek. A presne toto mám taký pocit, že sa dialo aj tu že síce je to integrovaná trieda. Bereme ich špeciálne. Bereme ich špeciálne, ale bereme ich špeciálne s tým, že teda... Na nič nemajú. Áno. Ale vieš čo? Že žiadne očakávanie nejaké extra. Ale vieš čo, ja ti poviem tak, že potom prišla taká zmena napríklad v 9. ročníku, keď teda prišla otázka na poslednom rodičovskom, že teda počúvajte rodičia, akože je 9. ročník, takže ktoré dieťa pôjde ďalej. Lebo ako je tu niekto, kto chce dať dieťa nebodaj na maturitu, hej, takže ako alebo nebodaj učňovku, že vyučný list, alebo proste čo bude s nimi ďalej. A mamina hovorila, že no viete, že ja mám tu Natálku, že ju strašne bavia vlasy, že možno učňovka kaderník. A slovenčinárka, pani Ondrušková, to je proste čistý aniel, lebo ona vtedy povedala, že vy ste pani Kubičková, že Natálku, že v živote ju nedávate na učňovku, že Natálka má jediná z triedy na to mať maturitu. Že to keď urobíte, tak ona skončí. Dajte to, vyskúšajte to, uvidíte, že jej to pôjde. Len jej pomáhajte s tým, ona má šancu, ona sa furt hlási, ona sa pýta, ona non-stop stojí pred tabulou, ona furt chce písať, čítať, má najkrajšie písmo z triedy, že musí ísť na maturitu, že to nerobte. A pani triedna vtedy, že áno, ale to by tým pádom aj ostatné deti. A pani Ondruško povedala, že nie. Natálka má na to. Takže potom prišiel ďalší taký zlom, kedy mamina prišla domov a povedala, že Natáli, chceš ísť na maturitu? A ja hovorím, že mami, ja neviem, že mám z toho strach. Že tak, ale tak poďme, nie? Tak mami na to začala vybavovať, že teda poďme na strednú, že teda bude maturita. Bolo najprv, že integrácia, že na strednej škole, že to funguje, nakoniec mi to schválili, že teda môžem byť aj integrovaná, že teda bude mať špeciálny nejaký program, alebo teda akože bude mať vypracované nejaké úlohy špeciálne, učiteľky o tom budú vedieť. A išlo to. Ale si zober, že tie deti, ktoré nie, že nechceli sa učiť, ale podľa mňa boli deprimovaní, pretože tí učiteľky nám furt dávali najavo, že na čo sa budete učiť, nejde vám to. Tak si zober, že tam učiteľka, kde, alebo teda pri tých spolužiakoch, kde pani učiteľka povedala, že to nepôjde, tak oni naozaj na tú strednú nešli. Oni dokončili učňovku, čo je super, prečo niekto s učňovkou má lepší život ako niekto, kto má 4 tituly a funguje a píše knihy, vieš. Takže je to v poriadku, len podľa mňa boli strašne deprimovaní. Snažili sa. Pamätám si prípady zo školy a z triedy, kedy sa snažili, nešlo to a boli sa strašne smutní a videla som to, že potom tak mávli na tým pomyselne rukou a povedali, že kašľať na to, budem automechanik. Ale ja som v nich videla niečo viac. Jeden spolužiak krásne kreslil, bol strašne talentovaný, ten proste chytil pero a začal kresliť. Ja som na to pozerala, že jak to robíš, proste, že to je úžasné. Kebyže pozrieš si papier od od nejaké logopedičky, dajme tomu, neviem, jak sa to presne nazýva, tak tam mal všetky poruchy. Všetko tam mal, čo sa len dá. Ale on keď chytil pero a papier alebo ceruzku, tak nádherne kreslil. Ale nešiel na tú ďalšiu školu. Zostal s učňovkou nejakú obyčajnou školu a nedarí sa mu dodnes. Len kvôli tomu. Je to smutné, že veľakrát ľudia podľa mňa majú oveľa väčší potenciál v sebe, než to okolie im pripisuje. A tým, že sú demotivovaní, tak ako vraví, že ty na to aj nemáš a tak ďalej a nie sú podporovaní v tom danom, v tej danej oblasti, ktorá im ide, tak tým pádom ozaj sa im možno by som ešte doplnila, že možno, že je problém aj v rodičoch, pretože tí rodičia možno dostanú taký pocit, že veď on je chorý, ale pritom to nie je choroba. Pozor, to je iba iné myslenie. Tebe to proste len ináč myslí, ale to nie je problém. To nie je niečo, že sa z toho nedá vyliečiť. Ja mám napríklad dneska, kebyže idem dička a robí sa mnou nejaké cvičenia, tak ja si myslím, že tam veľa vecí už nebude. Dobre, gramatika je u mňa furt problém, to je jasné. Pomalšie sa naučím veci, o mnoho mi to dlhšie trvá. Nenaučím sa na skúšku za týždeň, proste nemám šancu, ale ja chcem, mňa to proste baví. Mňa baví písať poznámky, ja potrebujem furt niečo písať, všetko si zvýrazňovať, mňa to baví. Ale tiež vnímam, že je to ináč, ale to nie je nastálo. To sa môže, doslova to hovorila mamine logopedička, že predstavte si mozog ako balónik. On rastie, on sa napína, on sa môže formovať. Ale ak vy to dieťa necháte s tými diagnózami, že maličký, stvrknutý na začiatku, ani nezačnete poradne do ňoho fúkať a vysporiadať, že však je maličký, to mi stačí, tak on tam naozaj tak zostane. A potom okrem poruchy správania môžu tam byť nejaké iné problémy, lebo vám to proste ináč myslí, alebo teda zanedbáte sa úplne a je to hotovo.
Skončili ste. Takže toto zasa hovorím, že veľká vďaka mojim rodičom, ktorí fakt snažili sa a robili, čo sa len dalo. Len aby som sa niekde dostala, lebo videli, že OK, je Rómka, to je prvý prúser a druhý prúser bude to, keď nebude vedieť čítať, písať. Si spomínala teda, že s tým rasizmom tam bol problém aj na základnej a dokonca aj na tej strednej. Dokonca aj pred tou základnou už v škôlke teda, alebo na ihrisku vonku, že stále s tým bol problém, že Natálka je príliš tmavá. Áno. Proti ostatným deťom, tak by ma zaujímalo, že či predsa len mala si nejakých kamarátov. Na základnej áno. Na základnej do 4. ročníka prišla jedna spolužiačka nová, bola tiež integrovaná, volala sa Lenka a je Stopolčian, ale teda s maminou sa prisťahovali sem do Bratislavy a my sme si hneď od prvého dňa sadli, lebo to bolo také srandovné, že ja som videla na nej, že ona sama sedí na koberci a cez prestávky sa nemá s kým baviť, že však to som celá ja, veď však tak môžeme sa spolu baviť, nie, veď však čo budeme, nie? Tak som za ňou išla, že čau, že ty si nová, že však neseď tu sama, veď podala, veď si sadnú, nie, že však nesedíš s nikým, veď poď si ku mne sadnú, vedíš, že ja som tu tiež sama. A už hneď prvý deň sme išli k nej domov a už hneď s maminou som sa s ňou zoznámila a už to bolo celé také milé a sme do dnešného dňa kamarátky. Boli sme spolu aj na strednej a celú základnú sme spolu prežili od 4. ročníka až do 9. A fakt to bola moja taká fakt, že najkamoška, s ktorou som sa rozprávala, dokonca ktorá sa mne nepozerala, že o môj Bože, ty si čierna, že ako sa nás budú ľudia vonku pozerať. Pravda, ona bola vždy hrdá, že ty si proste moja kamoška a je to úplne v pohode. A mne sa to strašne na nej páčilo. Bývali sme od seba asi 3 minúty, takže doslova sme si mohli kývať z balkónu, takže to bolo veľmi milé a bola tam vždy, keď som ju potrebovala, pomáhala mi, ja jej, keď bolo treba. Vedeli sme o svojich poruchách, vedeli sme o svojich problémoch, prvé lásky, všetky tieto veci sme si spolu zažili. A u mňa je taká zaujímavosť, že ja som si nikdy moc nerozumela s babami, lebo v podstate baby boli tie, ktoré ma po väčšine nejak osočovali a teda mali so mnou problém, takže ja som si voči ním urobila taký odstup. Ale Lenke som dôverovala, takže s ňou to bolo v poriadku a čím som bola staršia, tak v 8. 7. ročníku som si našla partiu chalanov zo školy, zo starších ročníkov a chodívali sme spolu hrať futbal na ihrisko. Bolo to také milé, lebo videla som, že ma berú, že vždycky hovorili, že ty si jak chalan, veď ty si v pohode. Takže klasika Kofola 1 sa kolovala po 10 ľuďoch a z telefónu nám hral Rytmus a všetky tie nádavky sme sa učili a pesničky a bolo to celkom fajn a preliezanie plotu a čekovanie, kde je školník, kde je riaditeľka. Takže bolo to fajn. Akože toto sú celkom také príjemné spomienky a pri tomto všetkom bola s nami aj Lenka. Potom bolo obdobie, kedy sa odtrhla od nás, ale v podstate stále sme boli kamošky a stále sme spolu chodili do školy. A bolo to také milé. A teda hlavne si tu všímali pani učiteľky, ktoré na veľkej prestávke furt, že ty si furt s tými chalanmi, že však nemôžeš byť s tými babami, že ty furt len s tými chalanmi. A je to zaujímavé, že chlapci ťa brali viac ako dievčatá. Ako to nie tak myslím teraz, jasné, že teba osobne, že ťa viac zaujímali chlapci, však je to normálne, ale že ťa viac prijali do toho svojej partie. Že ty si jak chalan, že ty proste s nami si ideš zahrať hocičo, ty si kopneš do lopty, aj keď to furt kopneš zle, proste to je jedno, proste s tebou je sranda. Ty proste neriešiš malovátka, ty neriešiš cigarety, ty neriešiš nič, s tebou sa dá proste porozprávať, že ty si v pohode. Samozrejme, že medzi tým už začali je také, že ten je do teba a tomu sa páčiš a rozbroje a neviem čo a tak, ale ja som řekla, že chalani, kašlíme na to, akože jasne, že sa mi páčili, ale brala som to tak akože v pohode, že nebolo pre mňa bolo o mnoho vzácnejšie to, že mi zvonia dole a ocino už sa spýta, že Natália, ako, čo sa deje, lebo každý deň tu niekto iný zvoní a už sa to prestávam vyznať. Že to sú kamoši, no, dobre. Ale bolo to príjemné, lebo vtedy presne prišla taká tá socializácia, o ktorej sa hovorí, že je veľmi dôležitá a teda u mňa to bolo našťastie dobré, aj keď to bolo s chalanmi, ale možno, že sa mi tak trošku vytvoril taký ten mužský mozog, že neriešim také tie sprostosti možno ženské, alebo nie že sprostosti, ale neriešim tie ženské klasické témy. Som viac taká, akože snažím sa byť viac možno taká praktická a viac sa zasmiať na niektorých veciach a možno, že až niekedy až moc kritická k ženskému pohlaviu nežnému a až možno niekedy až moc, že poviem si, že bože môj dievčatá, že jak to proste môžete. Ale som za to rada.
lebo je to taký ten mužský trošku feeling, že je to v pohode. Aj preto mám staršieho priateľa, lebo vieme sa baviť o úplne iných veciach, ako možno v mojom veku iné dievčatá. Takže tak. Ale tá Lenka bola, teda vrátim sa ešte k tej Lenke, že to bolo také moje prvé stvorenie, také veľmi blízke a v podstate som veľmi za ňu vďačná, lebo neviem si predstaviť, že by som tam bola fakt sama až do 9. ročníka, to by asi nebolo dobre. Aj keď boli všelijaké dni, že sme sa spolu nebavili, ale stále to bolo, že sa máme jasne, akože ponorka, vieme vieš, o sebe. Aj doma vzniká ponorka. Áno, jasné, hej. Si s niekým príliš dlho. Aj keď sa teraz ona vrátila do týchto Polčian a má tam už krásneho, zdravého chlapčeka a priateľa, tak stále sme v kontakte. Vždycky, keď príde, tak sa aj stretneme a je to super. Psychokaviareň. Podcast o tom, čo riešite vo svojej hlave. Ak sa vám tento diel páčil, budem rád, ak mi pomôžete rásť a dostať tento podcast do povedomia ľudí, a to napríklad tak, že ho dáte zdieľať na vašich sociálnych sieťach. Vám to zaberie len minútku zo života a mne to pomôže našu komunitu zväčšiť a bude nás viac, ktorí budeme môcť navzájom zdieľať naše myšlienky o tom, čo riešime vo svojich hlavách. Ďakujem, že ste vydržali do konca, prajem vám príjemný zvyšok dňa a stretneme sa opäť pri ďalšom dieli, kde sa dozviete viac napríklad aj o Natálii.